RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hôra čistej vody po cestičkách šťastne chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný pes, tu domov má. Heidi, pod štítmi býva Heidi. Karl a jeho priatelia ukradli Petrov poklad. Môj poklad je fuč! Heidi prišla na to, ako vynúť spáchateľov, aby sa priznali. Čo by mohli použiť? Ten kľúč! Oh. Čo je? Pustíme vás, keď mi vrátite poklad. Lenže my ho nemáme. Klameš, to, že ste tu, znamená, že máte kľúč, ktorý som vám spomínala. Je v našom obchode. Peter získal späť poklad. A spolu s Heidi to šiel osláviť do domčeka na strome. Zajtra na nešťastie ich zbadal William. 11. časť. Útok na domček na strome. Počuj, čo to robíš? Tak toto vyzerá krajšie. Čo máš proti koze? Hodí sa tam. Kvety sa ti nepáčia? Sú príliš babské. A nechcem, aby si tu čokoľvek menila. Je to môj dom a páči sa mi taký, aký je. Oh, už chápem. Čo? Je to môj domček a páči sa mi taký, aký je. Pripomínaš mi starého otca. Jednoducho neuznávaš zmeny. Na dnes bolo práce dosť. Na náš domček. Na náš domček. No, čo som hovoril? Skvelé, William, našiel si ich domček, ibaže je nedobytný. Umil, dievča, tu budu hravo obsadíme. Žartuješ? Nie vôbec. Chce to len dobrý plán obliehania a víťazstvo bude naše. Použijeme taktiku rytierov, keď útočili na pevnosť. Výborný nápad. Poďme. Chalani. Z moci mne zverenej ťa ja, Karl, kráľ z Dörfli, vyzývam, William, aby si predstúpil. Naozaj chcete zaútočiť na ich domček? Na kolená, šlachetný William. Týmto mečom ťa pasujem za syra Williama z Dörfli. Je mi cťou, vaše veličenstvo. Sľub, že sa budeš biť za kráľa a za jeho kráľovstvo. Sľubujem, pane. Priprav sa, pastierik. Zajtra tvoja chatrč padne do našich rúk. Poďme si, William z Dörfli. Nastal čas nabrúsiť si meče. Zabudnite na meče, vyprchkí rytieri. Ja, madame Teresa, mám totiž nápad, vďaka ktorému zvíťazíme aj bez boja. Páni, tvoj domček je najkrajšie miesto pod slnkom, Peter. Ďakujem. Aj za pomoc pri upratovaní. A tiež za výzdobu. Vezmeš ma sem aj zajtra? Zajtra je nedeľa, nemusíš ísť pásť. Prinesiem mlieko a chlieb. A ja kozí syr. Spravíme si tu pekný deň. Slnko zapadá, musím ísť domov. Nech sa starý otec nestrachuje. Poďme, čvirí. Uvidíme sa zajtra ráno. Zatiaľ sa maj, Heidi. Thank you.
ráno, Joseph. No, dobré ráno, starý otec. Dobré ráno, Heidi. Zdá sa mi to, lebo má dnes niekto naponáhlo. Idem do Petrovho domčeka na strome. Je to úžasné miesto, starý otec. Kiež by si ho mohol vidieť. Veľmi rád by som. Ale je to tajné miesto. Je tak, Heidi? Nemám nič proti výletu, ale nechceš niečo nechať aj nám? Alebo sa sťahuješ natrvalo? Želám ti pekný deň, Heidi. Aj tebe pekný deň, starý otec. Heidi, nezabudla si si niečo? Topánky. No, Heidi. Priniesla som košík plný jedla. Ja tu mám syr. A tiež zo pár vlašských orechov. Teraz! Poďte! Tu máš pastierik. Dosť! Peter! Ukry sa, Heidi. Čo robíte v mojom domčeku na strome? Zastaviť paľbu. I hneď zlez dolu, Karl. Prečo nejdeš sem a nezískaš dom naspäť? Toto je teraz naša pevnosť. Radím ti, ak chceš zostať nažive, hľadaj si nové miesto. To nie je fér. Ten domček patrí Petrovi. Tak či tak, teraz patrí nám, pastierik. Ty ho nikdy nezískaš. Čože? To sa ešte uvidí. Pastierik, kozie bobky na privítanie. Nie! No, nechutné! Toto vám nedarujem! Peter, si v poriadku? Čo myslíš, Heidi? Dostaneme náš domček naspäť. Niečo vymyslíme. Peter, ste zákerný! Peter, čo to robíš? Nenechám svoj domček tým smradom. Naplním kapsu žalúdmi a orechmi. A zmanglujem ich jedna radosť. Netreba hneď bojovať, Peter. Musí byť aj iné riešenie. Každopádne mne sa bojovať nechce. Ich to prestane baviť. Chceli môj domček odtedy, ako som ho postavil. Teraz ho majú. Dobrovoľne neodídu. Budem ich teda musieť prinútiť. Tak ako, pomôžeš mi? Poď so mnou za starým otcom. Som si istá, že nám poradí. Nedovolí, aby ťa obrali o domček. Sľubujem. Nemienim sa skrývať za dospelých. Toto musíme zvládnuť sami. Byť sa za domček a za nás samotných. Nechápem, prečo si skladala prísahu, ktorú nemáš v úmysle dodržať. Heidi? Heidi! Trielili ako vystrašené svište. Už sa nevrátia. V poriadku. Takže narad prichádza čaj pre princeznu. Čože? Čaj? Princezná? Presne tak. Keďže som vám svojou radou prísť sem skôr prihrala domček, musíte hrať hru, ktorú vyberiem. Tak znela dohoda. V tej hre budem princezná na zámku a vy urobíte všetko, o čo vás požiadam. My sme rytieri, Tereza, a nie tvoji lokaji. Musíme držať stráž a ochraňovať náš zámok. Dohoda je dohoda. Dobre. Aj tak nemáme čo robiť, len čakať na útok nepriateľa. Kde je môj čajík?
Sir William? Nedáte si dúšok čaju, stená princezná? S radosťou, rytier. Uvidíme, kto z nás sa bude smiať. Už si aj naspäť? Pohádala som sa s Petrom. Čo sa stalo? Karol, Tereza a William obsadili Petrov domček a nechcú zísť dolu. Peter sa rozhodol o domček bojovať. Som zlá kamarátka, keď som ho v tom nechala samého. Násilím sa nikdy nič nevyriešilo, Heidi. Zachovala si sa správne. Ale Karol vzal Petrovi domček. To preca nie je správne. Máš pravdu, nie je. A podľa mňa si zaslúži príučku. Kiež by sa to nejako dalo, ale nie bojom. Joseph, vystrašil si ma. Náš dobrý Joseph mi práve vnúkol jeden nápad. Váš čaj je lahodný. Má skvelú chuť. Ešte si šálku dám. Rytieri! 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Mám ešte 31, William. A ty? 22 a 23. Nemali sme sa hrať? Sme vo vojnovom stave, princezná. Musíme sa pripraviť. A s týmto tu a s kozými bobkami, nech už pastierik podnikne čokoľvek, sme neporaziteľní. V každom prípade sa chcem hrať na niečo iné. A začínam byť hladná. Mali ste predsa čaj, princezná? Veľmi vtipné. Teraz vážne, nevrátime sa do dediny. Môžeme sa hrať v našej záhrade. Okrem toho tie bobky príšerne smrdia. Nemôžeme odísť, Tereza. Kto by chránil našu pevnosť? Karol, kde si? I hneď vypadni z môjho domčeka, lebo skončíš zle. Ani náhodou, pastierik. Odteraz je tento domček náš. William, prines muníciu. Rozkaz, pane. Toto určite zaberie. Čo sa tu deje? Fuj! Kozie bobky! Ten malý podliak! Ukryte sa! Toto vás vyženie z môjho domu! Prišla si! Peter! Musíme odísť! Poď, blíži sa sem medveď ako hora! Čože, medveď? Cestou sem, keď som ti išla pomôcť, som ho videla. Musíme odísť, prosím! Medveď, prosím ťa, v tomto lese medvede už dávno nežijú. Medveď? Musíme odtiaľto zmiznúť a musíme varovať ostatných. Karol, William, Tereza! Pobehuje tu medveď! Musíte utiecť! Takže to ručil medveď? Vedel som to. Medveď? Veľmi čudné. Čo ak je to len zámienka, ako sa nás zbaviť? Haló! Počujete ma? Musíte zliezť dole! Blíži sa sem medveď! Si klamár! Použil si trik, aby si nás vyštval. To je celé. Ale my ti na neskočíme, pastierik. Ja som ho videla. Je skutočný, veľký ako dom. To je živý medveď. Rýchlo preč. Nemusíme nikam chodiť, tu sme v bezpečí. Nevieš, že medveď dokáže vyliezť na strom? Musíte ísť domov.
je do tuhého! Je to nebezpečné! Bežte preč! Ja odchádzam! Poďte za mnou! Decka, počkajte ma! Peter, nadiaľ to! Ale Heidi! Ide priamo k nám! Peter, ja... Striko? Rýchlo! Behá tu medveď! Musíme utiecť! Starý otec je skvelý herec. S tým súhlasím. Bol to Heidin nápad. Vážne? To je čudné. Ten medveď sa už dlhší čas neozval. Lebo stratil našu stopu. Sme v bezpečí. A kde sú tí dvaja? Mali ísť za nami. Prekabátili nás. Ak je to pravda, tak nech si ma neželajú. Ale čo ak je tam medveď? Stojte, počkajte na mňa. Keďže je všetko opäť v poriadku, vrátim sa domov. Starý otec, ďakujeme ti za pomoc. Nebuď príliš dlho. Nebudem, starý otec. Tušila som to. Bol to trik. Zase sa usadia na tom strome. Nie, ak tam dobehneme skôr než oni. Áno. Heidi, rýchlo. Dostanem ťa, pastierik! Oh. Oh, fuj! Ja sa ti pomstím, pastierik. Tento domček bude môj. Práve si rozpútal ozajstnú vojnu. Teš sa! Počuj, Karl, ty nikdy nepostavíš niečo podobné. Postav si vlastný domček a nás nechaj na pokoji. Len mu závidíš. Ja, že mu závidím? Tak prečo sa do neho stále zadrapuješ? Čo ti Peter urobil? A čo keby sme ti pomohli postaviť domček? Čože? Heidi, nie! On nám na oplátku dá pokoj a nebudeš sa musieť báť o svoj domček na strome. Preň ho nepreložím ani krížom slamku. Kašlem na tvoju pomoc, pastierík. Dom na strome hravo zvládnem. Určite. Asi to ešte chvíľu potrvá. Možno aj celé leto. Viem, ako sa to robí. Žiadne obavy. Onedlho bude stáť. Ha! Uvidíme, kto bude mať lepší domček. Poďme. Áno, už druhý raz si nám zachránila strechu nad hlavou. Dobre, predovšetkým sa treba zbaviť zápachu z kozích bobkov. Thank you.
predstavujem vám náš tajný bunker. A nezrúti sa na nás? Dúfam, že nepríde búrka. Treba doladiť zo pár detailov, ale inak je dobrý, verte mi. Zo pár detailov, no jasné. Prerobím ho. Možno by sme sa mohli opäť hrať v dedine. Trebárs na archeológov. Naozaj by si im pomohla postaviť domček? Ak by som tým uchránila ten tvoj, áno. Na ten najlepší domček na strome. A na tvoje víťazstvo. Na tvoj domček. Na náš domček na strome. Vyrobila RTVS 2015.